Pneumotorax je poranenie, ktoré vzniká porušením celistvosti hrudnej steny. Typicky je toto otvorený pneumotorax. On môže vzniknúť aj uzavretý, ale nechcem to s vami rozoberať. Z vnútorných príčin sa môže porušiť popľúcnica, hej? A tým pádom, keď sa ona prehlodá, začnú sa cez plúca vyrovnávať tlaky a plúca začínajú proste plasnú, hej? My sa ale ideme baviť o vonkajšom, toto bude situácia, keď bol niekto bodnutý páchateľom nožom. Nôž tam už nie je vyťahnutý, mal otvorenú ranu na hrudníku. Dobre? Takže, každá rana, ktorá je v oblasti hrudníka, musíme sa k nej správať tak, ako keby to bol pneumotorax. Jedno, či je povrchová, alebo je hlbšia. Zásady ošetrovania pneumotoraxu. Použije sa fólia 20x20 cm nepriedušná, ktorou sa to zalepuje zo 4 strán. Následne sa celý hrudník obväzuje elastickým obväzom na 2-krát a dáva sa pacient do polohy, v ktorej? Do ktorej polohy? Je dýchavičný, v polosede. Ak je pri vedomí. Ak je v bezvedomí, dáva sa kam? Na tú poškodenú stranu. Na postihnutý bok. Perfektne. Čiže takto. Ešte ale predtým, lebo nám tu ide o čas, hej, tam sa dostáva vzduch. A kým ty si pripravíš fóliu a podobné veci, treba dlaňou upchať otvor, ktorý vznikol na hrudníku a držať. Ak je on pri vedomí, môže to urobiť kľudne aj sám. Ja pacienta poučím, upchaj si tú ranu, kým si ja pripravím veci z brašne. Dobre? Ale teraz budete viacerí, takže jednému to môže upchať. Hej? To je pneumotorax. Jak keby si otváral vákové arašidy, otvoríš. Čiže nasáva sa vzduch po porušení hrudnej steny a plúca začínajú kolabovať, splasnú. Viac pokecu k tomu netreba, viac teórie, není dôležité. Príznaky pneumotoraxu uzatvoreného sú väčšinou dýchavičnosť, hej, môžu byť poruchy vedomia, ale hlavne je to pocit ťažkého dýchu. Väčšinou to vzniká náhle, tzv. Spontánny pneumotorax. Tento otvorený pneumotorax, je tam evidentné poranenie, na jeho spodku môže byť spenená krv a tak ďalej. Čiže už na základe poranenia v oblasti hrudníka, nielen vpredu, ale aj vzadu, samozrejme, musím uvažovať, že ide o pneumotorax. Dobre? Takže leukoplast máte, není barziaky, ale povedzme, že stačí. Fólia je v niektorej taške 20x20. Ja som by tam schválne dával. Táto fólia je na ošetrovanie pneumotoraxu. Elastické obväzy tam máte. Poloha je v polosede pri vedomí, bez vedomí na poranenom boku. Nezabudnúť. Klasika. Bezpečnosť prostredia, lebo ten páchateľ sa tu môže pohybovať. Keď bezpečnosť prostredia, musím volať políciu. Hej? Prichádzam k pacientovi až vtedy, ak by som videl páchateľa, keď príde polícia. Zatiaľ ho nechávam tak, iba mu z ďalky kričím, upchaj si tú ranu. Dobre? Lebo nechcem, aby ohrozila aj mňa. Predstavme si reálne, že sa to stalo tu, čiže vy ste v budove. Dobre? Ďalej. Prvotné vyšetrenie, ak s vami komunikuje, tým pádom aj dýcha. On môže mať problémy s dýchaním a ich mať bude, lebo zaručenie bude dýchavičný. Ale to kvôli tomu pneumotoraxu. Po uložení do polohy by sa tento stav mal upraviť. Tretia vec, nezabudnúť druhotné vyšetrenie. On môže byť bodnutý aj inde. Dobre, čiže komplet. Pri takýchto poraneniach špeciálne dôkladne všetko prehmatať. Jasné? Fajn.